Čaute, niečo pred 6 hodinou ráno 10. novembra a ideme opäť kde? Smer Alpy. Poďme na to pozrieť sa na nádherné vrcholy. Tak čaute ešte raz, čaká nás výstup na Hochschwab, 2277 metrov vysoký kopec, celkom náročná túra. Nádherná panoráma predo mnou, takže tam niekde hore na kopce, veľmi sa na to teším. Ešte tam nie je sneh, je síce mraz, ale dáme to tu s týmto psom. Tak poďme na to hore na kopce, verím, že čoskoro ste tu tiež. Tam hore niekde musíme ísť na tento kopec, čo keď pozerám, aká to je ešte výška od toho, kde sme teraz, tak začínam sa pomaly rozcvičovať, až to bude potrebné. A pozeral som na mape, že sú tam aj nejaké rebríky, tak dúfam, že to pes zvládne. Sice nevie liesť po rebríku, ale asi sa budem musieť naučiť. Vchádzam na časť tejto túry, Das Dhakte sa to volá, taká najnáročnejšia časť, veľa skál, nejaké rebríky, reťaze, tak verím, že to spolu s jašterom prejdeme bez nejaké újmy na zdraví či životoch. Tak práve sme došli k rebríkom a popravde čakal som niečo horšie. Toto by mal psík prejsť v pohode okolo, radšej si nechám na vodske, keby sa šmykla, ale asi to dáme. Poďme hore. Nádherný úsek. Keby to nebol ten rebrík, neviem, ako by sme to prešli. Takže nad 2000 metrov nad morom sa celkom zadýchate. Stupak riadny, ale pomaly sa všetko dá. Nádherné. Asi na to. Tak už sme hore, zožralo nám tu 1200 kalórií za 2 hodiny 36 minút, vzdialenosť 7,77 km, tam je kríž. A toto tu je extrém. ...2277 metrov, to úplne tichučko, normálne počuť to ticho a ideme naspäť dole, ale nie v ceste reťazu, ale pôjdeme takto dookola, tam ide cesta ešte okolo tých štítov, čiže o nejaké 3 km dlhšie, ale jednoduchšie, neviem si predstaviť po tých rebríkoch ísť dole, neodporúčam to veľmi. Teraz som vravel, že sú kamziky na opätí hôr.
A tak sa pozrieme, a nejaké muflóny tu na 50 metrov sú od nás. Takže pes na vodku a muflóniky tam vzadu. A tu ticho tu na to je neskutočné. Tu proste nepočuť, že absolútne nič, totálne bezvetrie. Počuť len tí muflóny ako žerú trávu. Keď sa vám nechce ísť úplne že hore, tak z toho parkoviska, no neviem, hodinka a pol, už začínajú prvé vrcholy, napríklad Cinken. Tam to ten kríž hore, skúsim to približiť. Ten kríž vzadu, Cinken 1904 metrov nad morom. Takže nemusíte sa driapať úplne hore, ale aj odtiaľ sú takéto krásne panorámy. Cestou nejakých 40 minút od parkoviska, kde je takáto chata, celkom aj s výhľadom. A nejdem si nič dávať, ideme dole. Potom si dáme kebab, tradičný, rakúsky. Ale už aj odtiaľto sú celkom pekné výhľady, takže úplne jednoduchá turistika semka aj na chatu. Čau slnko, už sa dneska neuvidíme. Tak 3,5 km dole na parkovisko a budeme klesať 636 metrov. Takže celkom dosť, kolena zase si vytrpia svoje. Čaute hory. Fú, sa mi nechce veriť, že sme boli pred chvíľou tam hore, aj z Nevy, ešte aj za tými kopcami vyššie, 2277 metrov nad morom na Hochschwabe. Bola to nádherná túra, 2,5 hodinky od Bratislavy. A stalo to fakt za to, tie výhľady, niečo neskutočné, nádherné, vidieť 3000 pred sebou, takže motivácia zdolať ďalšie kopce, určite sem švihajte, v zime asi to nie je moc bezpečné, ani v lete, takže dúfam, že toto video zase malo zmysel, tie raz, 2, 3 Alpy a zavítajte sem, budem rád, keď potom to nejako so mnou zazdielate a máte otázky, kľudne píšte, vidíme sa. Užívajte, makajte na sebe. Čau. Toto je ešte celkom vtipné, ako sa tu zima stretáva s jeseňou. Zima, jeseň. Čaute.